Pekne. Mewtwo. Hopy. Dobre, našiel som očividne ideálny spot na zabíjanie ich v tejto lokácii, takže pogers. Jako fakt mega dobrý spot. Auč. Malá chybička sa vloadila. Okej. Tyba ináč tu bude ale tiež dobre veľa lootu. Ale no. OK, ostalo mu to tuším v ruke. Jo. Čo? To má poser. Kámo. To si robíš srandu fakt zo mňa, fakt, takže...
Mosty a Boltrover ti nedá pokoj v žiadnej hre, ne asi. Kopačka na solár, no. Pekné psychočet zatiaľ, no. Akože ja to asi fakt budem potom znižovať a prejdem to potiaľ, kde skončíme, lebo však to potom len tak prebehnem, to akože je najmenej, ale ty vole, to je proste úplne crazy fakt. To je proste totálne crazy. No nejak to dám, ale... Crazy man. Crazy man. No super, áno, už ma zbadali. Máš kopačku, kokote. A ja sa aspoň naučím dobre ten kombat, keď budem toľkokrát opakovať tie fighty. Už sa normálne dostávam do toho, do tých períčiek a kokotín lepšie. Takže na niečo to je dobré, ale ty vole, je to akože dosť crazy.
Teda neviem, že či tu počujem panáčika, alebo... Kam on je smrteľná kunda, jebe jej. Akože... Haló. No ja to nevidím na ten oný, no. Kamo, cez ten stredný most nejdem ani za milión skurvených rokov už. Jak to, že je tu znova? Kamo, veď tu nebol už. To je kokotina, ne? Dobre. Len tak. Tak kámo, to už musí byť, že všetci dole, ne? Ne, nejsú. Jasné, že nejsú, kokot, jebe ti. By si chcel, Paťo. Všetkých dole? Si sa posral, ne? Keep coming, a už som z toho na nervy. Lebo nemajú dosť. Chat, to bolo peklo. Čisté peklo. Teraz ešte nech dojde typeček s motorovkou odtiaľ a vybavím čo. Ale ne. A dosť, to nemá konca. Kopačka, píčo. Tak, out of the fucking way, bitch. Paťo, už idem. Kde ideš? Nie. Vidle ti padli, kokote. Ty vole, čet, ale dobre sa naučím hrať tú hru takto, no. Takže no cap. Takže takto sa tú hru normálne na tom kontroleri budem úplne vžitý s ňou. Už teraz sa tak miestami cítim, že som docela vžitý. Leon má chrbát ako najväčší gigačet. By sa škrábalo, no. Čo zase chceš? Kurva, ty dynamitná píča. No poď, vyber si ešte jeden dynamit. Zapal si ho.
Krásne. To zase tu ešte oxiduje. Ježiš, oni fakt nemajú konca, ty vole. Ne, cez most, ne. Skoro som spravil najväčšiu chybu v svojom živote. Takto by ti vykopol dvere, Sonka, vidíš to? Chcem. Leon, kick my doors. Vykopne tie požiarne dvere. Kde je ten oný? Jemu nechám pootvorené. Aby sa mu ľahšie vykopávali. Čakaj, ale... Kde je zase tento oný? Okej, ale to není ono. Kde je ten treasure? Bude zase niekde hore, ne? Áno, vidím. Tak. Ako vďaka Bohu to tá hra dáva docela dosť emov, lebo inak bez toho si to neviem predstaviť, fakt. Že, akože nejak sa dá maintainovať to emo, ale ty vole, to je fakt akože je to ťažké. Je to fakt ťažké. No ale zase vieš ako Sonka, je tu toľko enemákov a sú silnejší a všetko možné, takže... Akože... Ruby's all rubbish. She make pleasure doing business with you. A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend. Mám teraz nabitú tú zbraň? Ne, nemám. Počkať. Dúfam, že to bude fungovať tak, ako to fungovalo predtým. Ne, nefunguje to tak. Kurva! Ono mi to nedá, one full náboje, to je škoda, no. Your weapons are in good hands, man. Dazzled, are you? Our craftsmanship demands no less. Will that be all then? I'll buy almost anything. Mi je jasné, že ty kúpiš skoro všetko. Je mi to jasné, kámo. Okej. Dobre, mám tu niečo, kde by som vedel využiť ten... Prišiel si kúpiť nejaký kvalitný matroš. Ďakujem za donate. Tu máš ST 3 € na jednorazovú ziletku kapa. Ďakujem, Sonka. Tu máš Merchanta Alert. Nový. Dneska urobený. To bude dobrý stonks, keď
ten teraz to stojí toľko putas, no. Ďakujem za alert, ďakujem za donate. Idem si dodať ešte trocha vínka. No čet, každopádne, ale nečakal som, že to bude taký masaker. Ja sa s tým neserem, keď pijem na streame tak z flašky, na žebráka, jak šéf. Ďakujem krásne, Sonka. Krásny top donate. No, máme ten malý klíček vlastne. Možno pôjde sem, no. Á, maska. Stranger. Nice. Ešte 2. Gun rhymes with fun for a reason, stranger. Tú masku by si dala, že? Pri onom. A jestli tohle je hardcore, aké bude profesionál, kámo, nechcem to vedieť. Lebo akože je to fakt ťažké. Akože je to proste fakt ťažké. Reálne. A ten most to bol ináč najväčší pojeb, fakt. Ten most, tak to bol fakt extrémny pojeb. Ako dostávam sa lepšie, všímate si sami podľa mňa, že idú mi takúto. Hovorím, že takúto masku by si mala ty jedinú na sebe pri Leonovi, že, Sonka? Že ty by si mala tú masku a nič iné. Je mi to jasné. Koženú. To mi nejak nevychádza. A šibari si kde nehal, Paťo? Jaké šibari? Ešte tu mám ešte niečo, ale... Neviem, odkiaľ to je. Čakaj, ja sa ešte pozriem, že či tam neuvidím niečo zvonka. Že to je hore. Shibari je umenie s lanom. To ja nepoznám takých Pokémonov. Stihol som. Ja tu asi priviažem nejakých villagerov do piča. Po seba. S granátom v ruke. Čakať. Konečne som otestoval tú pascu. Na azijské mistrovství svazování Hold Hannes. Moc vanila, je to tak. Vanilla Ice Ice Baby.
tu žádné pasti vyjebávať nebudou. Kam ešte ani priešli nejsom a už som... Ty kokos, akože je to ťažké jak svinia. Tak. On vykopne požiarne dvere a hneď pasu dám za ne, píšem si. No dobré, ale... A to nebude fungovať. On ti ju zničí. Tak. Koľko máme? Pol druhej, ok, chat. Ešte chvíľu môžeme. A zajtra môžeme dlhšie. Páďo iba. Čo si to za vránu? Si moc nejonkla. Pozrite, aký je ten Leon nasraný. Ja počujem niečo škaredé. Their influence is not what it once was. Destroy the wind-up dolls. Do not forgive those artistor cuts. Jo, kde je ďalšia ona? Tu je. Tak. Všetko kope agresor. Je to cvičený blázen. Tak, toto treba spraviť múdro. Tak, žiadne zašpinené... Ne, nie! To má poser. Ale ja fajčím. Dobre, už som dofajčil. Super, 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 super. Asi. Tiež si hovorím, že či to vôbec cíti kokot.
Tak, môžeme to ísť predať. Daddy-san. No iste. Oh, nothing but the welcome. Ooh, what you buying? Ty pičo! Tu máš. I'll buy it at a high price. A high price. A že by si vzal tú motorovku Leona? No iste. Your valuables won't do you much good in the grave. By si chcel veľa od Leona. What you see is what I've got. Where would it come? No, musíme tu spraviť troška porádečky. But any welcome. Wish your enemies sweet dreams from afar, with a bullet straight through their heads. Go on, take this as well, free of charge. Hovno, zadarmo skoupal, let's go. You're a man of good taste. Nice. Thank you. If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit. Zmýšľam, čo teraz upgradenem. A well-tuned weapon can make up for a lack. Good luck to you, stranger. Dá na 22. If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit. Try that on for size. We're starting to get an idea of your tastes, friend. Dazzled, are you? Our craftsmanship demands no less. Tak, Any pleasant travels? okej. Dobre. Dali sme pána s pílkou. Niečo to počujem. No, Sapphire. No, a vlastne vidíš. Kde to dám? Asi sem. Ujo, pytel. Pytel face. Asi. Kurva. Pink. To je už deaktivované. No good. Jasné, že zamknuté jak inak. Ja
Jasné, že na kľúčik, jak inak. Samé deaktivované pasce, OK. Som tak slepý kokot občas, fakt. Musíme ísť opatrnejšie. On tu srál. To som nečakal. Že dojdem na vecko. A ty pečík si tu bude proste sedieť. Akoby nič. Dobre, ja chcem nejakú inú farbu, nech tam môžem dať práve. Not too shabby. Someone has shown up their neighbors. Okay. Si to robil vajíčka do piča. Tyba, to sú nejaké hardcore stories v čete. Atlas Touchable, things in a rejoice. Smalky. Paťovi vedel rozprávať? Ne, asi. Okay. To nejde otvoriť. No a teraz čo? Z tohto asi mi nič nepomôže, čo? Fucking hell. Mám 2 granáty už, nice. Pogers. Puzzle time. To mi povedz. Sa teším, kurva. Úplne teraz viem. Kámo len.
Jo, ináč chat, zistil som, že na AliExpresse majú takú typewriter, onú klávesnicu. Pozerajte. A vyzerá dobre a má dobré recky. Takže možno si ju niekedy kúpim. Čekujte to. Normálne taká jak Resident Evil, ale není obrandovaná, no. Majú aj čiernu. A vyzerá dosť dobre. To fakt vyzerá dobrá. No, není ani nejako mega drahá, jo? Hot swappable, presne tak, ešte k tomu. 80 Ečok, Tome. 80 Ečok. Čo je, myslím si, že dosť dobrá cena. Je to tak o 200 menej, jak stála tá Resident, tuším. Tá stála okolo 3 kg, ak si dobre spomínam. Takže dosť dobré. Asi si ju niekedy kúpim. Sa mi ľúbi. A má fakt, že hovorím, tie recky sú tu nice, takže... Takže... Cool. Cool itemoš. No dobré. Každopádne, čo budeme asi pomaly končiť. Ja sa tu ešte teda savenem. Ja som sa tuším aj saveol, že? Som sa teraz saveol druhýkrát. Ja si to ešte popozerám troška hore. Luminados. Sa nedostanem, takže musíme hľadať. Počkaj, ešte raz sa tu pozriem na toto. To hrajem Mighty Doom na mobilu jak žebrák. Ja som to ešte nevyskúšal, ale nainštalované to mám, no. Toto je svinia, ne? Jo, mám to. Let's go. Perfect sphere. No dobré, ale na čo mi to je teraz dobré? Mi príde, že na nič. Takže tie dvere aj tak neotvo... Snaha byla, bráško. Tiež si hovorím, Leon. Tiež si hovorím. No, to tam pas...
Let's go. October 10. The weather has been strange of longer. Si ešte zapálim, tu to potom saveneme a pôjdeme one. Welcome back, Tomos. Už som to vylúštil, tento puzzlík. Som ho vylúštil. Šikovníček, no. Kamal, ten Leon, to je pecka. Už vidím, zajtra ráno sa zobudím a dom, čo už ho zlomil, dojebal všetko. Teším sa. Minule som sa tiež zobudila a rezinový Iron Man mal dolamané prsty, zase som ich musel lepiť sekundiako. Sádla. Čili, ak si myslíte, že to ináč zatiaľ zvládam na ten hardcore, myslíte, že to pôjde? Ejda! Čet, moja druhá žena došla. Po Jill. Sonka ho rada postráži, je mi to jasné. On neví čet, Clueless. Clueless Leonidas. No akurát chapter end, let's go. A zase 4 smrte. Ako držím si hladinku smrti a jej accuracy. Actually. Aj som sa zlepšil v accuracy. Aj v times damaged. Ako zlepšujem sa pomaly, ale ty vole. Je to docela tough, no. Let's go. Koukám, že pořád šatítky z RE2R. Hey, we're a team, right? Počkaj, ale ja chcem ísť vyššie. Jak to mám spraviť? Aha. Hey, we're a team, right? Hey, we're a team, right? Najväčší tým. No, si už môžem aktivovať nejaké ďalšie srandy. Ježiš, budú tu aj hadi, nie. Zatiaľ som nestretol hada, až je to divné, ale hada som zatiaľ nestretol. Hanigenová.
Nie, že ich budeš biť, jasné, oni dropujú vajíčka, budem ich biť. Jak hadov. A díky sa nebijú. V tejto hre áno. Haha. Later, amigo. Amigo. Hunnigan here. What's your sit rep? Welcome. Welcome. Oh, almighty. Chuďatko malé. No dobré. Tak, zatiaľ som mega spokojný chat. Výborná videohra. Krásna kolektorka. Nemôžem byť viacej happy. Teším sa, jak zajtra večer, teda, no áno, zajtra večer budeme pokračovať. Bohužiaľ nakoniec žena s malým pôjdu preč až v nedelu. Takže pôvodný plán bol začať zajtra o 5:00 a dať čo najväčší progres. Čakal som, že dám tak 6-7 hodinkový progres v hre, ale nešlo nic. Takže zajtra večer dáme nejaký progres a potom, no potom po polnoci chat, potom po polnoci v nedelu bude veľký progres, takže tak. Takže tak, každopádne, super stream už dneska, pekná rozohrávka Residenta. Skapal som dokopy 8 krát, 4 krát v jednej kapitole, 4 krát v druhej. Zatiaľ to není úplne hrozné na hardcore, ale bojím sa, čo príde. Ale dostávam ten feeling do toho ovládania. Cítim, že každým encounterom som viacej, jak to povedať, viacej šikovný. Takže verím tomu, že to nejako pôjde. Uvidíme. Ale vyzerá to fajn. No a ďakujem samozrejme krásne moc Zopovi za to, že mi poskytol ten package. Akurát pozerám, ty kokos, že s tými preorder. To bude mať možno pre vás chat jeden oný na PSko. Jeden kód potom, lebo mne by mal tiež dojsť, lenže ty vole, nedali mi henten oný Steelbook. Otázka je, či mi to dojde, že? Ale malo by. Takže uvidíme. Ak áno, tak potom vám ten kódik dám na streamiku. Pre niekoho, kto má PS verziu. Takže tak. Nebyť ma, Paťo. No, každopádne, ďakujem teda ešte raz všetkým, čo ste dorazili na dnešný otvárací streaming Resident Evilu aj s unboxingom kolektorky. Prosíte, on sa normálne, ty vole, fakt. Ja sa s vami rozlúčim aj s Leonom, hej. Dobrej first feel, jo, akože zatiaľ sa mi to mega ľúbi. A fakt, akože som rád, že sa mi to dostáva stále viac a viac do ruky. Ja verím tomu, že na ten hardcore to nejako pôjde. Snaď. No, každopádne ďakujem krásne za Gigatop donut sonky, 13 ečok, ďakujem krásne Downovi za gifted sapresonku, ďakujem krásne Rebeke za krásnych 100 bitíkov a ďakujem Severitymu za 3 eurka a 59 mesiacov. Let's fucking go. Chat, vidíme sa dneska večer. Teším sa na vás, teším sa na Residenta.
Pekne sa vyspíte, užite si víkend. Ja budem pracovať, ale zajtra len 8 a v nedelu tiež len 8. Taká zajtra od rána do 4, v nedelu od 4 do polnoci a potom bude tiež streamoš, takže don't worry, I've got you. Takže tak, zatiaľ máte šancu si prejsť niečo ďalej z Residenta, keby som vás náhodou dobiehal, čomu moc neverím na hardcore, ale no, teším sa na vás na ďalšie streamíky, chat. Pekne sa vyspíte, ďakujem všetkým, čo ste tu boli. Majte sa krásne, dobrú noc a papák. Alien vám pošle pusku.